Sledujete pravidelne ceny a ponuku produktov konkurencie? V tomto videu si ukážeme, ako efektívne a rýchlo získavať tieto dáta do Excelu. Zvyčajne by ste to museli robiť manuálne, čo vám zaberie veľa času. S Datavestigom raz nadstavíte a dáta stiahnete vtedy, keď ich potrebujete. Poďme si ukázať, ako na to. Je to naozaj veľmi jednoduché. Otvoríte si aplikáciu Datavestiga pomocou linku, ktorý nájdete v popise tohoto videa. Pôjdete do sekcie Sample Projects, ktoré nájdete na ľavej strane v paneli. Tuto si nájdeme projekt Weber 700 ceny konkurencie. Klikneme pridať projekt a vytvoriť. Potom pôjdeme do sekcie Projects, zase v ľavej strane obrazovky a klikneme na projekt Weber, ktorý sme si pred chvíľočkou vytvorili a pôjdeme do sekcie atribútov. V tejto sekcii si vieme nastaviť, ktoré dáta chceme, aby náš AI software extrahoval. V tomto prípade budeme získavať názov produktu, cenu produktu po zľave. Ako môžete vidieť, naozaj umelej inteligencii stačí popísať, akú informáciu hľadáme v ľudskej reči, tak ako by ste to popísali svojmu kolegovi. Takže v tomto prípade to bude cena po zľave a cena bez DPH. Pokiaľ ste s týmto spokojní, tak idete do sekcie Loader, kde si vlastne zvolíte načítanie dát z webových stránok, tak ako tu už je preddefinované. Zvolíte si pokročilý extraktor. Tento extraktor je vhodnejší pre komplexnejšie stránky a nebude mať problém ani s rôznym HTML kódom. A tuto nižšie už si iba následne popridávate URL adresy jednotlivých stránok, ktoré chcete sledovať. V tomto prípade sú to stavebniny, ktoré predávajú tento Weber 700. Pokiaľ ste s tým spokojní alebo niečo meníte, tak určite vždy nezabudnite kliknúť uložiť zmeny napravo hore, inak sa vám to neuloží. Následne pôjdeme do sekcie Launcher, kde sa vlastne celý projekt spúšťa a klikneme už iba na začať extrakciu. Ako môžeme vidieť, Datavestigo aktuálne pracuje, mal by mu to zabrať naozaj pár sekúnd. Ako môžeme vidieť, Datavestigu to zabralo nejakých 20 sekúnd a už má vlastne hotovo. Prešiel všetky tie URL adresy tých daných stavebnín a získal nám dáta, ktoré potrebujeme. Už si môžeme stiahnuť vlastne výsledný súbor, buď vo formáte JSON alebo Excel, a taktiež vám tento výsledný súbor došiel aj na e-mail. Tak, ako môžeme vidieť, takto vyzerá náš výsledný súbor. V prvom stĺpci máme názov, v druhom stĺpci máme cenu po zľave a v treťom stĺpci máme cenu bez DPH a vedľa vidíme vlastne URL adresy, z ktorých Datavestigo čerpalo. Ja viem, že množstvo z vás už ceny konkurencie aj tak sleduje, ale robíte to manuálne, pravidelným kontrolovaním a prepisovaním do Excelu. Sami ste videli, ako jednoduchý tento proces Datavestigom je. A čo je na tom najlepšie, je to, Datavestigo raz nadstavíte a potom spustíte vždy, keď potrebujete nové dáta. V prípade nejakých otázok nás neváhajte kontaktovať na našej e-mailovej adrese alebo vytvorte ticket priamo v našom support systéme v Jire.